relácii. Vítam predsedu strany Modrý Most Híd Mikuláša Zurindu. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem. Pán Zurinda, nahrávame túto reláciu trochu skôr, ale vysielať sa bude 1. septembra, čo je Deň ústavy, štátny sviatok Slovenskej republiky. Vy si aj pamätáte tie časy v roku 92, keď bola táto ústava prijímaná, tedy ešte existovalo Československo, ale už sa rýchlym tempom všetko valilo k tomu, že raz bude Slovensko samostatné. Ako ste to prežívali vtedy? Použili ste slovo, že sa valilo. No, naozaj bola to lavína. Už od 91. roku, to bola moja taká prvá politická štácia, keď si ma Čarnogórsky vybral za štátneho tajomníka alebo námestníka ministra dopravy. Ale vzhľadom na to, že som niečo o trhovej ekonomike vedel už tedy, tak ma brával na rôzne rokovania, vrátane toho slávneho v Milovách, alebo keď sa Václav Havel rozhodol, že nebude kandidovať na federálneho prezidenta, tak sme spolu s Mikloškom a Čarnogórským sa boli s ním rozlúčiť na Hradečku. Hovorím to preto, aby som zvýraznil dramatickosť tých chvíľ. To sa začalo valiť v lete 91 a zastavilo sa to až parlamentnými voľbami 92, ktoré dopadli tak, ako dopadli. Mečiar mohutne vyhral. Nebol som si istý, že tú lavínu ustojíme my, ktorí sme mali nie fundamentálne iný názor na nezávislosť Slovenska, ale fundamentálne iný názor na výkon politiky. My sme... aj on mal vtedy 4 modely. Mečiar predsa nešiel do volieb s tým, že samostatné Slovensko, to bola iba SNS. Mečiar ponúkal 4 možnosti, áno. Ale myslím si, že v hlave mal vtedy už tiež iba jednu. Áno, máte pravdu, ale tie voľby som zvýraznil preto, lebo ten výsledok bol tak dramaticky dobrý preňho, že mal bezmála 40%, keď si pamätám, SNS-ka sa dostala, SDL to mala v programe. Čiže tie voľby som spomínal preto, že to bola posledná šupa a už potom ten rýchlik tak utekal, že bolo úplne jasné, deklarácia o zvrchovanosti republiky, ústava, nezávislosť, samostatný štát. Bol to dramatický rok, pretože slovenskí demokrati v podobe kresťansko-demokratického hnutia alebo maďarských politikov na Slovensku a mnohí ďalší triezvo uvažujúci a hlavne demokratickú politiku forsírujúci politici boli pod obrovským tlakom. My sme vychádzali zo Starej národnej rady, strkali do nás. Mali sme blízko k tomu, aby nás byli, že sme, ja neviem čo všetko, nie sme národovci. Čiže bol to veľmi dramatický rok, ktorý skončil napokon tak, ako skončil, ale skončil svojím spôsobom aj dobre, lebo nás tá lavína nestrhla. No, nechýbalo veľa, lebo jedna vec je založiť samostatné Slovensko, druhá vec je, aby prežilo. A naozaj tá vláda, najmä potom ešte o 2 roky neskôr, 94-98, pod vedením Vladimíra Mečiara, tam sa to naozaj chvíľu javilo, že možno na to dopadne aj zle. Áno, a práve vtedy sa ukázalo ako veľmi prorocké a predvídavé, vizionárske, že sme sa nenechali tou mečerovskou lavínou strhnúť aj my, vtedy kresťanskí demokrati, že sme ten šialený tlak vydržali. S Čarnogórským, ja som bol vtedy mladúčký politik, ale veľmi som s Čarnogórským o tom často diskutoval. Áno, veď my sme Slováci, my sme vlastenci. Ale vtedy som začal chápať politiku aj v tých dimenziách, ktoré vtedy boli tak trošku predo mnou schované, keď mi Čarnogórsky vysvetľoval, že tej mečerovskej lavíne, keď sa poddáme aj my, tak bude so Slovenskom koniec. Toto dnes môžeme o Čarnogórskom hovoriť hociako, ale toto Jano videl neobyčajne presne. My sme boli tá posledná štácia. Aj keď sme boli v slabom postavení, a to treba si uvedomovať aj dnes, keď obe taká lavína sa na Slovensku valí, aké dôležité bolo, že ľudia dobrej vôle, Európania, demokrati, slušní ľudia, že sme sa nenechali strhnúť. Boli sme zárodkom niečoho nového, čo sa presadilo po 98. No a keby sme sa vrátili späť k ústave, tam by som dal ešte jednu otázku. Veľa sa o nej diskutuje. Už x-krát niekto prišiel s návrhom, že poďme debatovať o úplne novej ústave, aby sme proste vyčistili stôl a urobili ju nejakú lepšiu. Je tá, ktorá bola relatívne narýchlo a v hektickom čase vytvorená v roku 92 a potom, neviem, 20-krát novelizovaná, ešte funkčná? Mne sa zdá, že áno. Čím som starší, tým menej chcem byť revolucionár. Aj keď som človek reforiem a viem, že mnohé reformy sú nevyhnutné, ale revolúcia je na mňa trošku veľa. Nie som proti tomu, aby sa do nej zasiahlo, keď je na to dôvod, aj keď ja osobne nie som ústavný právnik a veľa tých dôvodov nevidím,
Život ale ukázal, pozrite sa, za súčasnej ústavy sme sa predsa len integrovali so svetom. Vstúpili sme do OECD, do NATO, do Únie, vykonali sme reformy, čiže vnútorne nejak dramaticky silný impuls na zásadnú zmenu alebo nebodaj na kompletne novú ústavu nepociťujem. Dobre, pán Zorida, poďme do aktuálneho volebného obdobia. Aktuálne volebné obdobie sa blíži do svojej poslednej fázy predčasne, pretože bolo skrátené. O mesiac sa ukončia občania rozhodovaním pri volebných urnách. Bolo to mimoriadne hektické volebné obdobie. Treba povedať, máme už jednu, druhú, tretiu, štvrtú vládu za tieto 3,5 roka a grátame aj to, že niektoré boli trvalé, potom dočasné. To znamená, Hegerová vláda trvalá, Hegerová vláda dočasná. A potom predtým ešte Matovičová vláda a ako štvrtá teraz dočasná vláda pána Ódora. Ako by ste charakterizovali toto obdobie najprv vo všeobecnosti? Čo boli tie kľúčové trendy? No, jednoznačne ten kľúčový trend bola cesta do chaosu. Tá kompozícia ukázala, že v slovenskej politike sa presadilo teatro. Slušnejšie povedané, možno menej slušne povedané, cirkus. Ja som samozrejme to sledoval, videl som to, cítil som to. Bolo to impresívne sledovať, ako pán Matovič vyháňa Fica z Bonaparte. Bolo impresívne sledovať, ako stojí pred tou vilou Michelovou v Kán a ako sľubuje, že tento majetok Slovenskej republiky sa Slovensku vráti. No nie je to majetok Slovenskej republiky, sa ukázalo. No veď práve. Ja som vedel, aj keď som nevedel detaily, ale vedel som, že ten dom je vo Francúzsku, že sa Slovensku nevráti. Možno sa dal potrestať zlodej, ktorý sa k tomu majetku dostal podvodne. Vtedy mi bolo smutno, sa priznám, pretože som videl impresiu, cítil som impresiu toho videa. Ale zároveň mi rozum hovoril, Bože, toto nemôže dobre skončiť, keď sa teatro alebo cirkus povýši na politiku. No a potom ten vývoj už bol veľmi, veľmi nepekný. Ukázalo sa, že kompozícia široká nemá cieľ. Ukázalo sa, aké bezú... Ale mala zase veľkú silu. Mala 95 poslancov, ak si dobre pamätám. Asi 90 alebo 5 možno aj áno. No rozhodne viac ako 90, ano, 95, teda mala ústavnú máte, väčšinu. Máte pravdu. No hej, ale práve k tomu sa chcem dospieť, že naplno sa ukázalo, že povedzme také módne trendy, aký predviedol Boris Kollár, ktorý nás presviečal, že ho treba voliť, lebo on nie je politik. No čo som mohol vtedy robiť, keď som videl tej billboardy, si hovorím, no dobre, tak zajtra pôjdem ku automechanikovi, keď ma bude bolieť zub, lebo však on nie je zubár. No tak tieto 3 roky naplno ukázali, aká bludno-populistická je takáto politika. Ľudia ako keby začali hľadať čudo. Ako keby politiku začali vnímať nejakú vážnu službu. Ako samých sebe. Službu politika, ktorého si zvolím mne ako občanovi. Ale ako zábavu, ako cirkus, ako teatro. No a výsledkom bol naozaj nekonečný chaos. Už sa potom na to nedalo povedať. V tomto chaose samozrejme sa začalo dariť extrému. Kto zakričí hlasnejšie, kto buchne čo najnižšie pod pás, ktorý poníži čo najvýraznejšie. No a výsledkom je, že opäť sme pred podobnou nepríjemnou situáciou, ako bolo na začiatku tých 90. rokov, keď sa na nás začala valiť nepríjemná lavína. Aj teraz sa valí. No, je pravda, že tých problémov je asi viacero. Tak v ekonomickej oblasti to nevyzerá veľmi dobre. Sú tu ale aj vážne politické problémy. A povedal by som aj také štrukturálne, lebo zase zoberte si, že tie postupné výmeny premiérov neboli iba výmenami premiérov, nakoniec však dialo sa to aj v iných štátoch, že bolo viacero proste výmen na poste premiéra, ale oni mali aj určitú logiku v tom, že neustále sa zmenšovala tá koaličná podpora pre vládu toho. Matovič mal ešte vyše 90, Heger už mal potom menej, dočasný Heger už nemal ani polovicu a najnovšie máme pána premiéra, ktorý je už vyslovene úradnícky, ktorého vymenovala pani prezidentka, ktorý nemá vôbec podporu parlamentu. To znamená, aj tam, ako keby sa rozchádzala exekutívna a zákonodárna moc. A prečo sa tie ako keby inštitucionálne veci na Slovensku začali takto, ja poviem rozpadať, dúfam sa, že som to nejako neprehnal, ale rozhodne nefungujú tie inštitúcie v štandardnom režime. Uvediem príklad, lebo vždy je dobrá ilustrácia, ale popísali ste to podľa môjho názoru celkom precízne a presne. Keďže politika sa zmenila na cirkus, tak sme začali vnímať aj také nepríjemné javy, ako keď pán premiér Matovič
prestal ignorovať, slušne povedané, jednu z takýchto demokratických inštitúcií, ktorá bola nesmierne dôležitá v období pandémie, a to bola Slovenská agentúra na kontrolu liekov. Samozrejme, ja som bol zdesený. Tak je tu takáto pliaga, všetci sme boli vystrašení, ľudia umierali, a premiér si dovolí doviesť vakcínu, dajme na bok, že Sputnik, že Ruska, ale vakcínu, ktorá nemala certifikát, ani európsky, ani slovenský, a on začne tlcť po hlave šéfku svojej inštitúcie, jedinej, unikátnej, kvalifikovanej, ktorá jediná môže takúto vec posúdiť. Celý ten proces pandémie, však hej... To... Myslíte, že to bolo ako keby naopak? Inštitúcia mala posúdiť a on mal potom konať, no a nie on konať a nútiť inštitúcii, aby mu to schválil. Alebo ňou pohrdať, presne tak. Keď začnete v demokratickej krajine pohrdať vlastnými demokratickými inštitúciami, zoberte si, aká kuca paca je v Amerike. To nie je len slovenské špecifikum. Pozrite, ako tam chodia do väznice bývalý prezident, jeho právny zástupca, ako im berú otlačky prstov. Spomeňte si na ten útok na Kapitol. Spomeňte si na to, že darmo povedali volebné komisie, že ten výsledok bol legitímne. A to hovorím ako republikán. Oveľa viac ako republikán, nie ako demokrat. No prosto nemôžem začať pohrdať demokratickými inštitúciami len preto, že som prehral. No a žiaľ, toto sa stalo vláde, ktorá skončila tak rýchlo, ako sa správala. Mal som ja aspoň osobne taký pocit, že ten rozpad, rozvoľňovanie, proste stále väčšia improvizácia bude minimálne zastavená úradníckou vládou pána Odora. Viem, že to bola veľká ambícia, pretože on nemá tú silu, ktorú by premiér inak mal. Nemôže sa oprieť o parlament, čo je pre ňa teda veľmi ťažké. Ale napriek tomu aj im sa to rozpadáva, pretože po dvoch mesiacoch zrušila pani prezidentka poverenie vlastnému ministrovi, ktorého tam sama nominovala, pánovi Ivanovi Šinkovi. Poverenie viesť ministerstvo vnútra. Teraz vidíme, že bol odvolaný z funkcie aj šéf SIS-ky, pán Aláč. Obidve tie inštitúcie sú riadené zase nie štandardným spôsobom. SIS-ku riadi námestník, ministerstvo vnútra nemá ministra, lebo ani tam nie je možné normálneho dosadiť, takže je to pod gesciou priamo premiéra. Prečo nevie ani pán Odor udržať aspoň tie inštitúcie do toho 30. septembra, aby proste išli a robili si svoju robotu, aby tam nenastávali takéto otrasy? Preto, lebo nie je vôbec jednoduché stať sa z úradníka, aj keď pán Odor bol úradníkom, vysokopostaveným politikom. Prosto politika je tiež remeslo. Niektorí ľudia si myslia, že pivu, dievčatám, fotbalu a politike rozumieme všetci, ale ono celkom tak nie je. Pán Odor do toho vhúpol. Odvolanie pána Šimka naplno preukázalo, že prosto je v politike nováčikom. Že nemá skúsenosti, prečítal to veľmi zle. Nepochopil, že s pochybnením vlastného ministra tak trošku uberá na autorite aj sám sebe. Alebo vláde ako také. Lebo nepočul som, možno vy ste zachytili, pán Forgáč, ale ja som neprečítal jediné slovo, že Šimko pochybil. Čiže odvolali ho len preto, lebo sa roztriasli pred vedením polície. Ja vždy poviem, že polícii vedenej pánom Hamranom dôverujem. Ale s jedným dychom dodám, že sa mi vôbec nepáči jeho politické pôsobenie. Policajný prezident by sa nemal takto vyjadrovať. V Paríži, keby ľudia cítili, že policajný prezident slúži buď pre Le Républicain, alebo pre socialistov, tak to je koniec sveta. To nejde takto. Keby som bol tak trošku zlý, a to opakujem ešte raz, práci polícii dôverujem. A myslím si, že Hamranovci urobili kus dobrej práce. Lenže dnes realita ukazuje, že ministrom vnútra je pán Hamran. To nie je zdravé. No a s pánom Aláčom, v skutočnosti ho premiér mohol úplne automaticky vymeniť po svojom nástupe do funkcie. Je to jednoducho jeho kompetencia. Býva to aj obvyklé, keď je zvolený nový premiér, tak si nominuje svojho človeka za šéfa Slovenskej informačnej služby. Jednoducho preto, lebo je to jeho právo a má tam teda tým pádom človeka, ktorému najviac dôveruje. Pána Aláča tam pán Odor ponechal a teraz ho zase odvolal v dôsledku toho obvinenia. Bolo to šťastné podľa vás? No presne naopak. Presne naopak. Šimka mal podržať a Aláča mal stiahnuť hneď. Ja to takto nesledujem na milimetre, ale myslím si, že už v čase, keď pán Odor sa premiérom stal, bol trestne stíhaný. Jak môže byť šéf SIS-ky trestne stíhaný?
Myslím, ale, že nebol vtedy. Tak, ale ako náhle sa dozvedel pán Odor, že je trestne stíhaný, tak tam do 24 hodín nemal čo robiť. Premiér, čítam zo správy teda SR z 27. augusta. Premiér Ľudovít Odor rokuje s politickými stranami o podpore vládnych návrhov zákonov. Na predloženie materiálov súvisiacich so stabilizáciou pediatrov a so zmenami v trestnom zákone na mimoriadnu schôdzu parlamentu má zatiaľ prisľúbenú podporu 30 poslancov, uvádza TASR. No, je to taká tiež neobvyklá situácia, pretože to už nebude riadna schôdza parlamentu niekedy 1. septembra. V tom čase, keď aj vyjde naša relácia, von bude slávnostná schôdza, kde sa poslanci rozlúčia s volebným obdobím a potom by mali zvolať ešte schôdzu mimoriadnu, kde by mali pomôcť tým ambulantným pediatrom a niečo zmeniť v trestnom zákone. Chcem sa spýtať, či to nie je trochu riskantný postup. Bude 3 týždne pred voľbami, tí poslanci budú mať plnú hlavu predvolebnej kampane a ťažko aj povedať, ktorý bude už akým spôsobom politicky rozmýšľať. Je to riskantné, alebo je to v poriadku, dá sa to zvládnuť? Chápem pána premiéra, že niečo robiť musí. Tak to ľudovo poviem, keď je tá situácia taká, aká je, a všetci vieme, že je dramatická, nielen čo sa týka pediatrov, ale povedzme aj urgentov a iných zložiek nášho zdravotníctva. Čiže ľudovo povedané, musí pán Odor niečo robiť. Na strane druhej tá situácia naplno dokresľuje ilúzie, ktoré niektorí ľudia majú v súvislosti s úradníckou vládou. Však teraz sa nehádajú, nech tam zostanú aj bez volieb, treba z 5 rokov. No, to nejde, to fungovať nemôže. Ukazuje to limity úradníckej vlády. Pozrite sa, bol by zázrak, keby parlament bol uznášania schopný. Naozaj je mesiac do volieb, ako ste presne naznačili. Všetci máme hlavy plné politiky. Niektorí kalkulujú, niektorí bojujú, niektorí zápasia, ale bol by zázrak, keby takto vyhoveli pánovi Odorovi. Pravdepodobnosť, že parlament bude uznašania schopný na riešenie takýchto tém, sa podľa môjho názoru blíži k nule. Neviem, nie som tak ponorený do týchto problémov detailne, ale vláda by sa o mnoho viac mala sústrediť na riešenie problémov inštitútmi, ktoré si nevyžadujú legislatívnu úpravu, vykonávacie predpisy, vyhlášky, konkrétne opatrenia, riešenia na mieste a podobne. Alebo to môžu robiť bez toho, aby museli prosiť poslancov. Áno, tam smerujem. Čo sa týka tej stability vlády, naozaj toto obdobie bolo mimoriadne nestabilné, možno jedno z najnestabilnejších v histórii Slovenska. Za to sme tu mali 3 v podstate veľmi stabilné vlády Roberta Fica, respektíve tá posledná bola čiastočne jeho, čiastočne pod gestiou pána Pellegriniho, ale bolo to na základe dohody v ich strane. Čím to je, že ten Smer to nejako dokáže uhrať celé to volebné obdobie, kdežto demokrati, teda aspoň tí, čo sa označujú ako demokrati, lebo samozrejme pán Fico a pán Pellegrini proti tomu protestujú, prečo by toto mali byť demokrati, oni sa cítia tiež demokratickí, ale vieme, o čom sa rozprávame. Tie strany, ktoré sa na Slovensku označujú ako ten demokratický prúd, sa nejako nevedia spojiť a 4 roky vládnuť. Trošku som naznačil odpoveď na túto otázku pár minút predtým, keď som označil politiku ako remeslo. Tak ako chirurg, keď ide operovať, presne vie, čo má zobrať do ľavej, do pravej ruky, čo má urobiť ako prvý úkon, druhý úkon. Politika je to isté. V prvom rade musíte mať víziu, čo tam chcete urobiť. Tú víziu premeníte do cieľov, do konkrétnych projektov. A idete na to. Po druhé, potrebujete morálku, aby ste to vládali urobiť. Morálka v politike znamená predovšetkým to, že viete, či chcete znížiť priame dane, alebo risknete to na spotrebné dane. Prosto človek by mal mať nejaký profil. Mal by vedieť, či je, akým hodnotám dôveruje a toho potom pri naplňaní tých cieľov bude viesť. No a napokon musí mať kvalitných ľudí. Veľmi dobre si pamätám, ako som zbalil Mikloša zbaleného do kufrov. Dostal vynikajúcu ponuku viesť americký think tank so sídlom v Prahe pre celú Európu. German Marshall Fund. Takto som objavoval mnohých ďalších. Eduarda Kukana objavili iní, ale veľmi som si ho osvojil. Takto som objavil pani Radičovú, keď som premýšľal Čopokaníkovi a tak ďalej. Teda tá personálna kvalita je potom kľúčová, či sa nájdu ľudia, ktorí tú vašu víziu a projekty dokážu realizovať podľa politického zadania. No ale viete, tak vám poviem, že keď
som videl tie billboardy, ktoré sľubovali modré z neba, keď ich vidím aj dnes. Už som spomínal pána Kolára. No jaká je to morálka, keď ja hlásam, že voľte ma do politickej funkcie, lebo nie som politik. Teraz čítam, že trieska partnerky a mnohé iné veci. No, keď chýba taká morálka, základná kultúra, a keď nemáte cieľ, tak tá politika potom nemôže vyzerať inak, ako vyzerala tie uplynulé 3 roky. Ešte by ma zaujímala jedna vec. Práve Ficovi a možno Pellegrinimu a týmto ako socialisticky orientovaným politikom sa prisudzuje akási menšia afinita k Severoatlantickej aliancii, prípadne k NATO. Aj keď samozrejme, teraz som tu mal pána Fica a jasne povedal, že aj Smer sa bude hlásiť k orientácii na NATO aj k orientácii na Európsku úniu. Ale povedzme, že stredopravé strany deklarujú tú afinitu vyššiu. Keď sa dostali k moci cez toto volebné obdobie, teda by človek rátal, že aj vo verejnej mienke stúpne podpora Európskej únie a členstva v Severoatlantickej aliancii, ale nestúpla, dokonca podľa niektorých prieskumov klesla. Prečo je to tak podľa vás? Predovšetkým chcem povedať, že pánovi Ficovi nemôžete veriť ani jedno jediné slovo. On je klasický oportunista. To hovorím veľmi pokojne. Hral som futbal s ním už v roku 1991. Pozrite sa. Keď sme s Miklošom Slovensko dotiahli nielen do únie, do NATO, ale aj do predsiene jednotnej meny, to je ten výmenný mechanizmus ERM2, 2005 bolo rozhodnuté, že bude euro, tak pán Fico vykrikoval, to si nájdete v análoch jeho, stovky jeho vyhlásení, on euro utne, lebo bude vysoká inflácia, lebo vyletia ceny. Čo sa stalo? Bol prvý, ktorý slávnostne o polnoci na 1. januára 2009 si išiel do toho automatu vytiahnuť 20 eur. Našťastie. Našťastie. Ale zase aj opačný príklad. Keď bol premiérom, tak Robert Fico sľuboval Slovensko dotiahnuť do jadra Európskej únie. Nepamätáte si? A teraz bije bandu s Kremľom, Putinom a vytláča Slovensko z euroatlantických štruktúr. Čiže pozrite sa, ja to zrýchlim a zjednoduším. Dnes ten nepriaznivý pomer spočíva v tom, že kamaráti Kremľa a odporcovia euroatlantického spojenectva majú lídra. Ale tá druhá strana, zástancovia Európskej únie, NATO, euroatlantického spojenectva lídra nemajú. Ešte by som spomenul, ja neviem, či to treba brať vážne alebo netreba, v televízii Markíza, pán Úhrík z Republiky, naznačil, že by možno niekedy v budúcnosti Republika organizovala referendum o vystúpení z NATO. Mne sa to javilo tak, ako skorej, že ani sa mu do toho veľmi nechce, ale nevylúčuje to do budúcnosti. Na druhej strane, keď to už raz politik povie, nedá sa vylúčiť, že začnú zbírať niekedy podpisy. Bol by to vážny problém pre Slovensko, alebo by to bolo jednoducho tak, ako vždy, však máme priamu demokraciu, nech si zbiera, kto chce, čo chce? Už je to problém. Nemusíte hovoriť v budúcom čase. Republika má 10%. A ja som prešiel teraz Slovensko od východu na západ, do severu, na juh niekoľkokrát a vidím, čo píše táto politická strana. Ukrajiňani patron, referendum o vystúpení z NATO. To je veľmi nebezpečné, keď majú dnes 10%. Po druhé, o pánovi Ficovi sme si niečo povedali. Robert Fico dnes je iný, ako bol pred 10 alebo 5 rokmi. Evidentne sa bojí sám o seba však. A v takejto pozícii jeho počínanie je, poviem to slušne, nepredvídateľné. Bude podliehať takýmto tlakom. Bude sa báť istých inštitúcií. Čiže v žiadnom prípade by som tieto trendy nepodceňoval. No, viete, pán Forgáč, prísim za to nemusí byť hneď a zaraz o vystúpení z NATO. Stačí, keď sa Fico pridá k Orbánovi a budú tú úniu rozkladať tak, ako sa o to pokúša Orbán. Dnes našťastie nemá 100% spojenstva, lebo ten Kačínsky drží s Američanmi. Ale vo Ficovi, keď nájde účinného spojenca, bude to veľmi nebezpečné pre náš európsky dom. Lebo potrebujeme reformy nielen na Slovensku, potrebujeme reformy aj na európskej úrovni, aby sme boli konkurencieschopní, aby sme sa vedeli brániť nielen Rusom, ale aj narastajúcemu tlaku Číny. Vy by ste napríklad súhlasili s tým, v Únii sa veľmi veľa diskutuje o tom, že by sa rušili niektoré tie práva veta
aj dnes už je možno v niektorých veciach rozhodnúť kvalifikovanou väčšinou, ale jednoducho, že by sa tie práva veta zúžili na čo najmenej. Smiem začať proti otázkou? Nech sa páči. Dokáže Slovensko zaručiť občanom tejto krajiny, našej vlasti, bezpečnosť vlastnými vojenskými silami? Dokážu to Nemci samostatne? Dokážu to Francúzi samostatne? Sú Američania zanepráznení a budú stále viac zanepráznení Čínou, Tajvanom, Juhočínskym morom? Ak odpovede na tieto otázky sú bez zaváhania áno, tak máme problém v Európe. My musíme začať bezpečnosťou. Pre bezpečnostné otázky potrebujete rozhodovať, nie týždne, mesiace sa dohodovať. Teda podľa môjho rozumu je to úplne jasné. Včera bolo neskoro, aby sme niektoré témy, na ktoré dnes potrebujete pacičku všetkých 27, aby sme zmenili na rozhodovanie, povedzme, kvalifikovanou väčšinou. Veď spomeňme si, aké to bolo horúce už pri Grécku, pri tom eurovale. Prečo padla Radičovej vláda? Lebo vtedy bol tiež konsenzus. Zaplatili sme pomerne draho za ten konsenzus na Slovensku. Teraz by som sa chvíľku venoval vášmu politickému zoskupeniu, to znamená strane Modrý most HIT. Vytvorili ste ho v pomerne turbulentnom čase na jar tohto roku. Má ako keby také dve nohy, ak to môžem takto povedať. Jedna je slovenská, tu vedíte vy, a druhá je menšinová, vedie ju pán Šojmoš, preto sa to aj volá Modrý a most HIT. Bude toto zoskupenie dostatočne stabilné? Ak sa vám to podarí, prekonáte 5% hranicu pre vstup do parlamentu, nerozídete sa hneď v parlamente na Modrý a most HIT jednou stranou a teda Modrý druhou? Pred 5 minútami som vám povedal, že základným atribútom politiky je, aby ten politik mal víziu, ktorú potom dokáže premeniť na projekt. No, mojou víziou je slovenské spojenectvo toho nemeckého CDU, CSU. V Nemecku je to trošku na iných základoch. Bavoráci sú viac katolíci, Nemci viac evanjelíci, protestanti. Je to ohraničené úplne striktne, bavorský štát, zvyšok Nemecka. Na Slovensku to tak striktne ohraničené nie je a to delenie ide skôr na tom národnostnom princípe. Ale tá pointa tu je. Ja tomuto projektu verím aj perspektívne, nehovoriac o tom, že vo svojej DNA Bugárovci alebo Šojmošovci sú maďarský kresťanský demokrat. Pán Forgáč, ja som a zomriem ako slovenský kresťanský demokrat. Naše DNA je, povedal by som, totožné. Neviem nič zaručiť, ale naše vzťahy sú fajn. Myslím si, že tá prirodzenosť DNA nás predurčuje na dobrú spoluprácu. Ja by som bol nesmierne rád. A zatiaľ to tak vyzerá, že budeme pokračovať spolu aj po parlamentných voľbách. Bolo by to dobre pre Slovensko. Fakt je, že dlhé roky ste spolupracovali aj s Belom Bugarom, ale lietali aj blesky a nebolo ich málo. Tá spoločná tlačová konferencia s pánom Bugarom, chystáte ju? Ale však už som mal. Už som mal, len bolo málo novinárov. Budú spoločné stretnutia aj na tlačovej konferencii. Môžem vám prezradiť, pán Forga, že sme mali 3 spoločné meetingy a boli pekné, úspešné. Prvý sme mali v Košiciach, v Prešove, druhý sme mali v Lučenci a celkom nedávno, minulý týždeň v Košiciach. A plánujeme ďalšie. Áno, Bugár nie je partner jednoduchý, no ale keď je partner jednoduchý, potom sa nedajú presadzovať aj zložité, komplikované riešenia. Ja mám dobrú spomienku, vysokú mienku o pánovi Bugárovi. Viem, že aj ja by som možno niektoré veci urobil v minulosti ináč. On mi veľmi úprimne povedal v blízkej, nedávnej minulosti, čo ľutuje, čo by robil celkom ináč. Ale v jadre, vo svojej podstate, sme si veľmi blízki. Aké sú základné programové priority strany Modrý most HIT? Vždycky tak u koncu relácie dávam túto možnosť každému hostovi stručne charakterizovať, čo ponúkate voličom. V prvom rade treba nakopnúť ekonomiku. Ten hospodársky rast sa blíži k nule, ale inflácia je rekordná. Pán Forgáč, v prvom rade sa chceme vrátiť k rovnej dani, aby sme uľavili ruky malému, strednému podnikaniu, aktívnym ľuďom, ľuďom, ktorí pracujú. Zároveň chceme uľaviť aj zamestnancom, živnostníkom. Chceme o 10% znížiť odvody. Ekonomika je číslo jedna. Pripravujeme, z veľkej časti máme pripravenú komplexnú reformu zdravotníctva. Potrebujeme reformovať naše školstvo. Včera sme na štábe tomu venovali veľmi veľa času.
Poďalšie, samostatnou našou prioritou je tá, o ktorej na Slovensku nehovorí, ale akože nikto. Príprava Slovenska na obnovu Ukrajiny. Žasnem. Nemáme splnomocnenca, nemáme partnerský región na Ukrajine, Česi majú aj. Nikto nehovorí o tom, ako ponúknuť Ukrajincom naše famózne kapacity, ktoré máme napríklad v oceliárenskom priemysle. Neviem, či si uvedomujete, či to počúva ten divák rovnako, ako vy to rozprávate. Lebo ja vám rozumiem, vy hovoríte o tom, že to sú príležitosti pre naše firmy. Tak. Tam sa budú investovať veľké peniaze. Naše firmy, keď sa do toho zapoja, rozbehnú sa, budú prinášať zase potom peniaze späť k nám za to, čo Ukrajine prinesú. Čiže nerozprávame sa o nejakej pomoci slovenskému daru Ukrajine, ale o tom, že naše firmy budú participovať na výstavbe. No presne tak. Poviem úplne slobodne, pán Forgáč, že som pred niekoľkými týždňami navštívil ukrajinského veľvyslanca na Slovensku a nabádal som ho pre jednu bláznivú víziu, aby Ukrajinci prešli na normálny rozchod so svojou železnicou. Dnes ho majú ruský, široký. Áno, áno. Skoro 8 cm širší. My máme 14,35, oni majú 15,20. Kolejnice sú rozbité na Ukrajine. Aha. Bude to treba rekonštruovať. Že to je taká unikátna šanca? Je to unikátna šanca. Viete, koľko železa bude potrebovať Ukrajina? A nevieme, že my máme US Steel v Košiciach. Viete, koľko vagónov bude potrebovať Ukrajina? My nevieme, že máme vagónku v Poprade. My máme famózne skúsenosti so strojárenskou výrobou. So všetkým možným. Máme automobilky, veď to je fortiel. Nikto na Slovensku o tom nie, že nehovorí, ale nepremýšľa. Vieme veľmi dobre, ako by to pomohlo východnému Slovensku. Rakúšania neťažili zo vstupu Slovenska do Európskej únie. Aj Burgenland. Evidentne áno, stačí sa pozrieť za hranice. Čiže toto je náš veľmi, veľmi špecifický programový cieľ. No a napokon chcem povedať, myslím, že reformu zdravotníctva, školstva som zmienil. Máme veľké plány aj v oblasti kultúry. Chceme zásadným spôsobom zmeniť jej financovanie, pomôcť jej vrátane kultúry národnostných menšín. Moja posledná otázka sa týka toho, akým spôsobom chcete zabezpečiť ten vstup do Národnej rady. Vy ste začali veľmi neskoro. Vaša strana v podstate prvé billboardy nasadila až v júli a stále v prieskumoch nedosahujete percentá, ktoré by ste potrebovali. Nebudem hovoriť konkrétne koľko, lebo jednoducho tie prieskumy sú veľmi nepresné, slušne povedané. Pred voľbami sa ešte nikdy neukázalo, že by to presne mapovali. Čiže nie je podstatné, že koľko to je podstatné, nie je to 5. Dá sa to stihnúť? Čo chcete preto urobiť? Dá sa to stihnúť. Dá sa to stihnúť aj preto, že od 1. júla ja som stále na cestách. My sa rozprávame deň po mojom 5-dňovom pobyte na východnom Slovensku. Bol som v Bardejove celý deň, v Trebišove som bol, v Humennom som bol, v Košiciach som bol, predtým v Spiskej Novesi, ale samozrejme aj na Záhori a v iných regiónoch Slovenska. Pán Forgáč, uveríte alebo neuveríte? Nestretol som za 2 mesiace človeka, ktorý by povedal, že som nekompetentný, alebo moji spolubojovníci, ktorý by mi bol povedal, že mi nedôveruje, že som niečo ukradol. Pán Forgáč mi v živote nepovedal občan, že som niečo ukradol. Nestretol som človeka, ktorý by povedal, že nie sme schopní. Všetci mi hovoria len jedno jediné. Bojím sa, že môj hlas prepadne. A to nie je také zlé. S tým sa pracovať dá. Celý mesiac budeme ľudí povzbudzovať. Aby nezabudli, prečo sme chceli revolúciu, nežnú revolúciu v novembri 89. Chceli sme slobodu. Prečo sa dnes bojíme rozhodovať odvážne, smelo, podľa vlastného svedomia? Myslím si, že to je prekážka, ktorá sa prekonať dá. Môžem vám do toho skočiť? Áno. Pred 4 rokmi prepadli celkom iné hlasy v niektorých prípadoch, než by sa bolo bývalo, očakávalo. Viem, že tak vtedy sa napríklad veľmi tesne nedostalo Progresívne Slovensko a Spolu. A tam si myslím, že každý si myslel, že ten hlas má v bezpečí, že ten prepadnúť nemôže. Paradoxne prepadol. A zase iné strany, kde sa možno nečakalo, že sa dostanú do parlamentu, napokon postupujú. Áno. Poviem už len dve poznámky. Tá prvá bude tá, že zdá sa mi, že Progresívne Slovensko nerokuje s nikým o zostavení vlády. Moja kacírska otázka by mohla znieť, ak bude mať Progresívne Slovensko pekný výsledok, ale nulový alebo nízky koaličný potenciál, či hlas pre Progresívne Slovensko nebude prepadnutý. To je prvá vec. A druhá vec, viete, my keď sme sa rozhodli ísť na ulice a zbierať podpisy, bolo to ťažké rozhodovanie, bol vysoký dátum, bol marec. Vtedy sme si povedali,
že nerobíme to pre parlamentné voľby 39. iba, ale že to robíme pre tú víziu CDU, CSU. Naše voľby 39. nebudú posledné, budú prvé. Budeme potom sa pripravovať na ďalšie voľby, na ďalšie voľby. Naša vízia je ponúknuť Slovensku peknú, stredopravú, konzervatívno-liberálnu stranu typu nemeckého spojenectva CDU-CSU, stranu, o ktorej by ste nemeditovali celé mesiace, či ju budete voliť, alebo nebudete voliť, keď budú parlamentné voľby. Čiže náš projekt je stredno-dlhodobý. Ale urobíme všetko preto, aby sme mohli byť pri stole už 39. Ďakujem pekne. To bola posledná otázka a posledná odpoveď našej debaty. Ja za ňu ďakujem Mikulášovi Dzurindovi. Ďakujem za pozvanie. A my sa v našej debate opäť stretneme na budúce. Dovidenia.